začíname aktívne pôsobiť tak, aby na celoslovensku všetky parkoviska boli bezplatné. Pre mňa, pokiaľ hovoríme o tom, že máme zdravotníctvo na Slovensku zdarma, je amorálne a nepripustné, aby sme spoplatňovali parkoviska pred nemocnicami. Kolega Naď spomínal, sme momentálne obaja opoziční poslanci, takže sa nám veľmi ťažko niektoré veci presadzujú, ale minimálne môžeme vládnych poslancov pichnúť pod rebro, môžeme ich upozorniť na to, čo niektorí ich kamaráti a kumpáni páchajú a robia, lebo toto je takisto maslo na hlave Roberta Fica. Som presvedčený o tom, že tento protest presahuje hranice jednej mestskej časti, pretože pred týždňom to bola Bratislavská Petržalka, dnes je to Ružinov, ale o týždeň môžu takýmto spôsobom spoplatniť parkoviska v ďalších mestách, ak sa ľudia neozvú, ak investor si bude vedomý toho, že môže postaviť na čierno závory a nič sa mu nestane. Preto je podľa mňa dôležité, aby sme takéto protestné akcie podporili. Je nehoráznosť, že na verejných pozemkoch, ktoré patria mestu, ktoré patria nám všetkým, začínajú pri poskytovaní zdravotnej starostlivosti zarábať a ryžovať súkromníci, ktorí podnikajú naozaj na tom, čo by malo patriť nám všetkým a malo byť pre všetkých prístupné. A preto tu chcem povedať, že spolu s kolegami budeme iniciovať takú zmenu zákona, aby na verejných pozemkoch pri nemocniciach nemohlo byť parkovné vyberané. Toto spoplatnenie je nehoráznosťou, pretože nemocnica prenajala svoje pozemky za babku súkromnej firme, ktorá za to vyberá veľké peniaze od pacientov, od sestričiek, od lekárov. Každý vlastne prichádza do nemocnice, musí zaplatiť súkromnej firme 1 euro na hodinu. Ľudia parkujú, keď sa pozrieme, či už zamestnanci nemocnice alebo chudáci pacienti široko, ďaleko, až ďaleko za zimný štadión tam vzadu. Dochádzajú aj 500 metrov do nemocnice. Je to zlé, nefunkčné, jediný, kto z toho profituje, je súkromná firma, ktorá si to prenajala a ktorá to následne prenajala ďalšej súkromnej firme, ktorá sa vôbec venuje prenajmom parkovisk. Poplatňovať parkoviska pred nemocnicou je jednoducho svinstvo. Je to naozaj hlúpy výmysel niekoho, ako si zarobiť na ľuďoch.